myself. Ahoj. Čau. Čo ty robíš tak skoro? Som ťa prišiel pozrieť, Evald vravel, že ti je zle. Ale to som len hrala. Chudák, bol dosť mimo. Mohla by som to hrala dobre. Prosím ťa, kedy mne ublížili dve fľaše šampanského. Okej, okay. Ja by som bol opitý jak prasa. No ja som si veľa, len tie odmietnutia ma ničia. Ale kto by ťa odmietal? Poslala som aspoň 1000 životopisov, aby som zajtra definitívne nemusela všetko zavesiť na klinec a obliecť si ten odporný obchodný plášť. A čo, nič? Nič. Som stará, nevzdelaná, na nič. To je sila. Čo? Až najlepší vek. Na čo, ísť strašiť na Trenčiansky hrad? Nie, ja fakt tomu nerozumiem, akože lepšiu a viac sexy asistentku by hľadali asi dlho. Sexy? Ty si cestou niečo pil? Som triezvy. Prehnal som to, prepáčte. Nie, počka. Poď sem. Ty si ani nevieš predstaviť, ako dobre sa to počú.